Študijnom odbore operátor drevárskej a nábytkárskej výroby maturovali 8 študenti, ktorí vystavujú svoje maturitné nábytkárske výrobky. V študijnom odbore propagačná grafika maturovali 4 študenti. Tí vystavujú svoje maturitné grafické práce podľa vyžrebovaného zadania. Študijný odbor kozmetička a vizážistka sa svojej prezentácie zhostil formou fotografií. Praktická časť odbornej zložky pozostávala z realizácie kozmetického ošetrenia, návrhu a realizácie celkovej vizáže podľa vyžrebovaného zadania a obhajoby maturitnej práce. Študijný odbor Hostinská na záver vernisáže pozval prítomných hostí na občerstvenie. Riaditeľka školy je napriek záujmu o tieto odbory sklamaná z postoja ministerstva školstva, ktoré na ďalší školský rok nepovolilo otvoriť niektoré odbory. Na ďalší školský rok nám ministerstvo školstva nepovolilo otvoriť práve študijný odbor operátor drevárskej a nábytkárskej výroby. A ako vidíte, už terajší štvrtáci, ktorí končia, naši maturanti, majú toľko zákazok, že o prácu majú postarané. Do blízkej budúcnosti, možno aj do ďaleka. Uvidíme. Pre Východoslovenskú televíziu Miroslava Baranová.